18.2.2016 prišiel na našu školu v rámci kolaudácie budovy predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár. 10:30 bránami našej školy prešiel pán Blanár. Prehliadka začínala v kocke a pokračovala až do auly, kde už nedočkavo čakali štvrtáci s ich ročníkovými projektami. Spolu s pánom riaditeľom si precízne pozreli každý jeden z projektov. Následne sa im pán predseda prihovoril motivačnou rečou. S úsmevom odchádzal a my sa už tešíme na ďalšiu jeho návštevu. Pán predseda Žilinského samosprávneho kraja. Naša škola má podľa posledných prieskumov najnižšiu nezamestnanosť absolventov. Čím si myslíte, že je to spôsobené? Táto štatistika je spracovávaná od obdobia, kedy sme presadili zákon o odbornom vzdelávaní a ten sa potom transformoval do zákona o duálnom vzdelávaní, pretože začína sa viac klásť dôraz práve na tieto odborné školy, ktoré nám akosi tak trošku poľavovali a v tomto prípade tá štatistika je veľmi nápomocná, pretože vieme merať kvalitu a vieme potom aj nastavovať, ktoré školy podporovať z hľadiska počtu prvých tried, ktoré môžu otvoriť a ktoré možno trošku utlmovať, pretože väčšina tých absolventov končí na úrade práce. Za ostatné obdobie od roku 2011 sme do tejto školy našej investovali viac ako 800 000 eur. Drvivá väčšina, okrem príspevku z ministerstva školstva, ktorý bol vo výške 33 000, išla z rozpočtu Žilinského samosprávneho kraja. A máme tu naplánované ešte ďalšie investície, druhú etapu pavilónov, predovšetkým dielní a šatní, ktoré je potrebné zrekonštruovať, vymeniť okná a zatepliť. Túto plánujeme, v súčasnosti prebieha projektovanie kompletne tejto druhej etapy a keď to všetko dobehne, tak budeme hľadať finančné prostriedky na to, aby sme to mohli zafinancovať. Ak sa to podarí v tomto roku, budem veľmi rád, ale bude záležať aj od vývoja našich príjmov, ktoré budeme mať. Ale čo je dôležité, máme to naplánované.